Základná škola v Lietave vznikla v roku 1960. Od roku 2002 sme škola s právnou subjektivitou. Našu školu tvorí rodina. Rodina, ktorá pozostáva z učiteľov, žiakov, zamestnancov školy. Využívame pri práci moderné učebné pomôcky. Žiakov vedieme k tomu, aby sa zúčastňovali súťaží, aby športovali, aby kreslili, spievali, proste všetko, čo ich baví. Na našej škole máme inkluzívny tím, ktorý pomáha žiakom so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Naši žiaci úspešne reprezentujú našu školu. Sme na nich veľmi hrdí, či už sú to športové súťaže, vedomostné súťaže, alebo aj rôzne projekty, ktoré vytvárajú. Škola úzko spolupracuje so zriaďovateľom, rodičmi a rôznymi organizáciami, ktoré škole pomáhajú.